Kde sa vzali? Tu sa vzali, Japonci k nám pricestovali, no a samozrejme s McMillisom, keďže máme vyskúmané všetky tanky v re, tak musíme tých Japončíkov tiež mať. No a spolu na týre 4 sú usadené Chihe a Keho, dva tančiky, ktoré sú veľmi, veľmi podarené. No a v tomto videu vám predstavím Chihe, ktoré je jedným tiež veľmi podareným tančikom. Kde je bracho? Kde je bracho? Tam je, on má Keho. To Keho je na tire 4 rozhodne lepším tankom. Rozhodne lepším. Tak ako na tire 3 je lepším Japončíkom medium, tak na tire 4 je samozrejme lepšie lepší light, ktorý má bracho. A to samozrejme preto, lebo keď sa pohybuje, nemá kamo penalty. A druhá vec je, majú úplne totožné dielo. Úplne totožné dielo. Penetrácia 87, damage 75, to je experimental gun, ale 131 s premiakom, čo teda absolútne stačí. Tu na brachu už vychytal nejaké tie rany. Také krásne tokeho s takým zrezaným, s takou zrezanou zadnou časťou. Kdežto Chihe je oveľa väčšie, spotnutelnejšie a nemá takú dynamiku ako má Keho. Což je poniekud tedy logické. Tak obidvaja sa tu šantíme na strede ako dva také nezbedné psyky. Šantíme na lúčke, snažíme sa dať PZ 3-4 dole. Tam vybehla naša PZ 4, ktorá tam samozrejme dlho nevydrží. Ja tu zameriavam Wolverina pri tejto. Samozrejme PZ 4 je dole. Pri tomto úhle nemám šancu Wolverina prebiť. Hľadám si pozíciu, kde by som čo mohol tvoriť, samozrejme čo najbezpečnejšie. Tu nás som rozhodol sa prebiť a zrušiť tento domček, pretože by mi zbytočne poskytuje výhodu tej PZ 3-4, ktoré sa tam ukrýva, ktorá môže byť nami nespotnutelná a môže nastreľavať do spodnej časti našim spoluhráčom. No a tu tak nejak vidíme, že PZ-ko uteká hore, ja už ho nestíham. No a teda ideme s McMillisom tvoriť aj my niečo do hornej časti. Trošku naše družstvo krásne, mal som šťastie, že začal horiť. Trošku náš tým sa začal rozsypávať. Ale pokiaľ sme to my s McMillisom, tak nič nie je stratené. A vidíte, je už 4 minúty z hry a ja som urobil damage poškodenie len nejakých 155. A napriek tomu som dosiahol v tejto hre Ace Tankera. Treba sa pohybovať opatrne, snažiť sa nenachytávať veľmi poškodenie. Tu no damage veľmi sa mi pošťastilo. S AT2 si samozrejme pipiky pomeriavať nejdem. AT2 je tank, ktorý má rozstrieľa bez väčších problémov. Idem z dostrelu AT2 a utekám, lebo vidím, že tu nabeží činu. Veľmi pomaličky letia tie japonské náboje. Tu som čakal, že sa činu schová predo mnou a zastane, ale nezastal. Trošku sa stav zrovnal, ale
Nepriateľ má stále veľa techniky. Ej, zase sa mi podarilo AT2, tam krásne Mac Millis rozstrieľal z boku AT2 a potom ešte PZ4, ktorá tam išla na pomoc. No ja na minimape vidím, kde bol posledne typ 34, tak idem ho pozdraviť. Stále sa tak pohybujem, aby som bol pod horizontom, aby prípadní obrancovia ma nevedeli trafiť, alebo keď by ma chceli trafiť, tak by museli výjsť trošku dopredu. A kde máme T-34? T-34 už je úplne inde, pretože vidíte, že obidva stúgy sa nám objavili na útoku, teda na našej báze. Pozrite, ako pomaličky letia tie náboje. Tie japonské náboje, to je úžas. Poď dopredu, poď trošku. A to nie som ani tak ďaleko od nepriateľa, prakticky na ani nie pol mapy, ale letí to úžasne pomaly. No a pekne s McMillisom dorážame nepriateľa. Naše heviny to tam už kapujú o život. A ja nemilosrdne buším do skaly. Tu sa trošku pošťastilo, lebo B1 zišla dole z kapu. A teda ja som mohol nastrieľať trošku viacej. Pekne do zátilku typu T-34. McMillis pomohol, odovzdal tam nejaké HPčka. No. A bolo. 2706 nástrelanie. A netrebalo tak veľa, proste úplne máličko. Stačilo nástrelať s týmto. Čiže, samozrejme, že ja som už mal bitky, kde som nástrelal oveľa viacej, pretože toto je maličký. Maličké poškodenie, vidíte, teda poškodenie maličkého experience 902. Ja už som urobil hru, kde som mal 1300 bez premka, hej. Ale bohužiaľ, bolo to tesne po vydaní patchu a teda nebol som ace tanker, boli tam aj lepší. Po nejakej tej dobe, každý týždeň sa tie výsledky nulujú a zase v podstate platné sú boje, ktoré sú týždeň staré, nie že by sa nulovali, ale stále sú platné tie, ktoré sa udiali za týždeň, predtým to tuším bolo 2, teraz je to už len týždeň. No a to mi trošku pomohlo, trošku som si počkal, zahral som zase jednu z takých priemerných bitiek. Vidíte, že je to master a nie je tu napísané, že maximum. Takže to nie je zďaleka, to nie je moje maximum, ktoré som nastrieľal. Mal som tu už nejakú 1700, alebo koľko, ja už teda nepamätám presne. No a boli to oveľa fantastickejšie bitky. No ale v tejto bitke sa podaril ace tanker, Wargaming dal, bereme, prečo nie, nebudeme sa darovanému koňovi pozerať na zuby. V celku je to tančik, ktorý by som si kľudne v garáži nechal. Hraje sa úplne komfortne aj proti peťkám. Proti šestkám je už trošku bezradný. Hlavne kvôli tomu, že má veľmi málo hitpointov. V podstate na jednu ranu KV1 SK dá tento tančik dole. Keď už si nechať z týchto dvoch, tak je to rozhodne jeho brat v zbrani, ale lajtik keho. Lebo ten má určité prednosti, vie svietiť, vie sa pohybovať bez toho, aby mal kamo penalty. Avšak pri
pri hre s vyššími tírami prichádzate o veľa, veľa, veľa kreditov, pretože vidíte minus 30 tisíc. Tam som sa trošku aj pozabudol s tými premiačikmi, nechal som strieľať premiačikmi, dokonca s premiakmi som strieľal len tak po budovách. Trošku som sa nechal uniesť, neprepol som to naspäť a hneď to vidno na peňaženke. Takže nechať tento tanči v garáži ako nejakého farmera nemá veľký význam. Na druhú stranu sú to dobré tanky. Na týre 6 veľmi komfortne hrateľné, ale musím vás upozorniť, kto bude tú japonskú, ten japonský strom vyskúmavať, tak týmto tankom končí sranda. Týmto tankom, alebo týmto týrom, by som povedal, končí sranda. Na týre 5, 6 a 7 je skutočná skúška nervov a skillu, pretože tie tančiky sú veľmi priemerné, ak nie trošku pod priemerom výkonu ostatných tankov a budete trošku trpieť, trošku chce to trošku takej štípky masochizmu, aby človek toto hral. Tam to naozaj nechal Wargaming hráčom trošku vyžrať. Na druhej strane potom osmičky, deviatky a desiatka STB1 sú tanky, ktoré sú naozaj snou odmenou za to, čo ste si na tire 5, 6, 7 vytrpeli. Takže, ale o tom potom sa porozprávame, keď vám donesiem Ace Tankerikov z týchto tankov a každý jeden rozoberieme. Ja vám ďakujem pekne za to, že ste pozerali toto videjko. Keď sa vám páčilo, kľudne klikajte na like alebo napíšte, čo aké sú vaše postrehy. Mohol som sa v niečom pomýliť, niečo som mohol pozabudnúť, alebo čo by ste si želali. V každom prípade s vami bol Maniak a teším sa s vami na ďalšie videá, či zo seriálu Ace Tankerom, alebo aj zo streamu. Zase pokračujeme na Twitchi občasne, aj keď sa mi zosýpal počítač, dávam ho zase dohromady. No a po reklamácii dúfam, že už bude full v poriadku a samozrejme aj každopiatkové streamy na YouTube. Takže ďakujem vám pekne, majte sa krásne, čau.